Vašimi susedmi boli, predpokladám, nejaké zvieratka v tej džungli. Neprekvapilo vás tam niečo? Žili tam divoké slony, ktorých sme sa veľmi báli, lebo práve v Indii sú často prípady, že splašený slon môže udúpať ľudí. A keď sme sa vracali za stmievania, tak sme mali obavy, lebo sme vedeli, že o nejakej 6. 7. hodine večer, že vstáva ten náš slon dedinský a že vyberá sa na svoju kruh. A aj sme vedeli presne ten jeho okruh. A ešte tam s nami vlastne žil v našom okolí leopard. A obzvlášť orly, oni spali pri lete. On sa nepozerá, on chrápe. Jeden z nich skoro do mňa narazil, lebo akože my keď letíme, tak jeden sa pozerá na druhého. Ty mu vidíš ruky, čo znamená, že vidíš, že zatiaľ pravú, bude doprava. Takže viete sa vyhnúť, hej, ale na vtakovi nevidíš poriadne a on proste šúpal si to rovno na mňa. Tak, jak som na ňu zakričal, chalanko sa zobudil, wow, a skrútil to do strany. Na tomto mieste, na úpetí kopca, sa nachádzajú pozostatky Morice Beňovského, že sú tam 3 hroby. No ale Malgaši si myslia, že keďže tam my chodíme hľadať nejaké koste nejakého kráľa, no tak to určite, že kvôli kostiam by tam asi nechodili, tak si myslia, že tam je obrovský poklad, keďže tam bol nejaký kráľ, ktorý je pochovaný. No a tie naše výkopy, ktoré majú možno 1,20 m do hĺbky, prehlbili niektoré aj na 15 metrov a hľadajú poklad.